Dobrý večer, všetkých vás vítam pri dnešnom výklade na budúci týždeň. Tento výkladík je teda kolektívny, čiže s každým nemusí rezonovať, alebo pre niekoho môže byť iba, dajme tomu, prvá polovica, pre niekoho druhá, dobre? Čiže majte to na pamäti. Ideme sa naň pozrieť, ale chcem upozorniť, že tí, ktorí nechcete počuť úplne negatívne veci alebo vôbec, tak možno ho aj nepozerajte, lebo budú tu také informácie, ale zase pre niekoho to môže veľmi dobre poslúžiť. Dobre, že bude vedieť, do čoho ide. Ten budúci týždeň teda sa nesie skôr takých rôznych, skôr negatívnejších informáciách pre vás. Dobre? Takže kto nechcete, nepočúvajte. Chcem tak do pozornosti ešte predtým, než začnem kurz cigánskych kariet, ktorý je k dispozícii. Je to formou videonahrávky, takže kto máte záujem, tak mi píšte na e-mail alebo do Messengeru. Chcem povedať, že dávajte si pozor na to, komu odpisujete, lebo správy odo mňa, keď aj mi niečo lajkujete pod videom, tak sú zo stránky karty svetla, dobre, nie z iných, takže pozor potom na to, kto vás chce nachytať na nejaké výklady a tak ďalej, aby ste si u nich dali robiť. Za týchto ľudí nerúčim, neviem, kto to je, dobre, nedá sa to všetko blokovať, vmazať, bohužiaľ. Takže dávajte si pozor. No, poďme teda rovno k výkladíku. Tento výklad začínate tým, že budúci týždeň ja tu veľmi vnímam pre vás to, že niekto hľadáte nové cesty vo vašom živote. Hľadáte nový zmysel, možno života, veci urobiť inak. Máte tu úplne energiu toho, že veľmi, ja tu takto vnímam, že niekto až veľmi chce, čo je asi aj dobre, alebo by teda bolo dobre pre toho, koho sa to týka, nový, mne tu ide až doslova, že nový život. V zmysle, že začať od znovu. Samozrejme, veľakrát to súvisí v rámci vzťahov, tieto nové takéto začiatky, alebo mohli byť ťažké situácie vo vašom živote a vy chcete proste nový začiatok, nový smer a aj tu budete sa uberať budúci týždeň takouto duchovnou alebo zaoberať sa tým duchovným. Áno, to znamená, tým chcem povedať to, že budete zrejme pozerať až do hĺbky svojej duše, že čo vlastne chcete, kam chcete smerovať a čo potrebujete. Vám tu ide potom naozaj obrovská zmena. Táto zmena je až nevyhnutná, by som povedala. Je tu nový začiatok, hej, vy pôjdete nejakým novým smerom, či už sa teda rozhodnete ísť novou cestou, čo sa týka kariéry, vzťahov, alebo niečo úplne iné to môže byť. Niektorí možno chcete zmeniť bývanie, tak aj to tu môže byť, ale pre niektorých táto zmena bude až taká náročná, že totižto vy tu budete v energii takej tej smutočnej, až kedy budú pre niekoho veci stagnovať a možno tá zmena buď sa vám bude javiť, že nie je pozitívna alebo že nie je dobrá, ale ona časom zrejme bude pre vás výhodná. Ono ako keby tu malo dojsť k nastoleniu takej rovnováhy, dobre? Čiže to je to, čo vás čaká, že veci sa nejak utrasú a fakt sa to dá do rovnováhy, ale je tu aj informácia, že pozor na konflikty s vašim okolím, čiže s príbuznými, proste kdekoľvek. Pozor na konflikty budúci týždeň. Je tu proste aj obdobie, alebo ten týždeň bude taký, že niekto budete mať keď hovorím o problémoch s okolím alebo s príbuznými, s kýmkoľvek, tak fakt sa to potom odrazí na tom citovom nastavení, že sa vás to dotkne, budete smutní. Je tu proste, môže tu byť nejaká negatívna osoba vo vašom okolí a pozor aj na to, ako ten budúci týždeň skutočne bude skôr v takom nastavení, že budete mať pocit, že všetko je asi špatne, že veci proste nejdu tak, ako chcete. Ten týždeň bude taký, že budete radi, keď prejde a bude za vami. Dobre? A ja verím, že potom ten ďalší týždeň bude lepší, keďže tu máme takéto energie. Lebo hovorím, vy si možno budete myslieť, že tá zmena, áno, ja tu vidím náročné zmeny, ktoré sú nutné. Budete si myslieť, že to k ničomu nevedia a ona sa z dlhodobého hľadiska potom môže ukázať ako prínosom pre vás. Čiže
Tu ten budúci týždeň je naozaj taký, že náročnejší. Ale vravím, je to kolektívny výklad, nedá sa určiť, pre koho z vás je, takže ja verím, že pre čo najmenšiu skupinu ľudí. Keďže toto máme v takých negatívnych energiách, takže pozriem sa aj na karty svetla. Máte tu nekonečne rozvíjajúce sa rúže, čiže to, čo sa deje, nedieje sa vám ako keby na schvál, ale pre vás, pretože to je presne to, čo hovorím, že ono to prinesie potom do budúcna niečo, čo teraz ešte nevidíte a hranice. No predstavte si, máte si stanoviť hranice niekto, dobre? To môže byť také vodítko pre vás, lebo v rámci tých vzťahov tam nemáte zrejme úplne stanovené hranice a to je presne potom to, že sa dostanete do tých možno konfliktov, do toho, že ľudia vás zrania, že sa vás to dotkne. Takže proste povedať si, odkade pokadiaľ. Dobre? Stanovte si hranice. Dáme si z týchto kartičiek na budúci týždeň, že možno niečo lepšie sa dozvieme. To môže byť ten pravý, tá pravá. Dobre? Čiže je tu aj informácia ohľadne vzťahov, ale na spodu balíčka máte milujte najprv seba. Čiže stále nám to ide do tej roviny vzťahovej. Čiže pre niekoho, aj keď sa tu možno niečo javí, že špatne, možno sa veci, ako hovorím, dostanú do rovnováhy a bude lepšie aj v rámci tých vzťahov. A ešte vám dám z týchto anielských kartičiek na budúci týždeň, poprosím, že či niečo pozitívnejšie nám neukážu, aby sme mali aspoň nejaké svetielko. Poprosím pre kolektívny výklad na budúci týždeň, čo majú vedieť. Čo majú vedieť. Prvú kartičku, čo som tak zahliadla teraz pri miešaní, čo sa trošku vysunula, bolo, že buďte sami sebou, dobre? Takže naozaj to je o tom tie hranice si stanoviť a byť sami sebou. Požiadajte o to, čo chcete. Čiže dajte vesmíru a ostatným najavo a ľuďom, aby vedeli, čo potrebujete a čo vám nevyhovuje. To bude aj o tých hraniciach, aby vedeli fakt, že čo chcete, čo vás baví, naplňa, čo vám vadí, keď robia. Treba hovoriť o tých svojich citoch, pocitoch a tak ďalej. A ešte vám dám z týchto, keďže to máme také, poprosím nejaké afirmácie na budúci týždeň, alebo na čo sa majú zamerať, aby sa to zlepšilo všetko. Čo by potrebovali vedieť, počuť. Dobre, takže ovplyváš talentom, premeň ho na zlato. To sa môže len malinkej skupinky zrejme týkať. To sú tie nové začiatky, hej. Hovorím, keď aj v rámci kariéry, tak možno treba využiť nejaký svoj talent, alebo to, čo ste chceli robiť, tak možno teraz bude správna doba. A tu máte osloboď sa. No, to sú presne tie ťažké, náročné zmeny, oslobodiť sa od niečoho, od niekoho, čo vás zaťažuje a nie je dobré pre vás. Dobre? Takže toľko informácia na budúci týždeň a teda držím vám palce, nech je lepší ten týždeň, ako sa to možno tu javí. Majte sa krásne.